Podľa aktivistov ide o vzácne územie. Práce označili za megalomanské a necitlivé. Dokonca hovoria o rozširovaní cesty za účelom ťažby dreva. Mestské lesy to odmietajú. My sme na našu stránku facebookovú iniciatívy Naše Karpaty začali dostávať podnety, fotky od ľudí, ktorí nám hovoria, že tam chodia Tatrovky, posielajú nám valce, bagre, ktoré ich tam vytlačajú z cesty. Je ťažko povedať, či naozaj ide o opravu cesty, pretože to by sa opravili možno nejaké menšie úseky, ktoré boli rozblatené, alebo ide o budovanie nejakých luxusných ciest pre blížiacu sa ťažbu dreva. Tak ako každý rok sme vykonávali údržbu existujúcich lesných ciest. Tie cesty máme dvojakého druhu. Máme asfaltové cesty a spevnené prašné cesty. A zrovna stojíme na takej opravenej, tej spevnenej prašnej ceste. A naposledy sme na tejto ceste, by som povedal, generálnu opravu robili pred 15 rokmi. Takže tým, že sa nám verejnosť sťažovala, že tu je vrstva blata, mali sme tu problémy s prejazdom záchranného vozidla pri úrazoch cyklistov, tak sme tento rok pristúpili k tomu, že sme to upravili. Mestské lesy síce deklarujú, že vykonávajú opravu cesty po sťažnostiach cyklistov a turistov, avšak práve cyklisti a turisti toto prostredie vyhľadávali pre jeho prirodzený prírodný charakter a vôbec nie preto, aby tam bola nejaká dvojprúdová široká cesta. Ideálne, aby túto cestu nechali tak, ako bola, pretože je to srdce lesoparku. Z rekreačného hľadiska, z pohľadu ochrany prírody je to najcennejšie územie, čo máme v mestských lesoch v Bratislave. A preto by to malo byť kľudovým územím, bez hospodárskej ťažby dreva, bez polovníctva, bez prejazdu motorových vozidiel a akýchkoľvek developerských projektov. Keď už chcú opravovať nejaké úseky, možno drtený kameň na nejaké menšie kúsky, ale určite nie urobiť niekoľkokilometrovú takúto širokú veľkú cestu. Opravovali sme povrch vozovky v pôvodnej šírke. Táto cesta je tu z druhej polovice 20. storočia. Neviem presne dátum, ale pravdepodobne bola vybudovaná po druhej svetovej vojne, vtedy, keď už sa bežne začali používať buldozery. Takže predtým tu bola len tak nejakým ručne upravená cesta lesná, po ktorej chodili viac menej konské povozy, ale ak sa začali používať nákladné autá, tak štátne lesy pristúpili k vytvoreniu lesnej dopravnej siete a to už sa robilo modernou technikou, buldozermi. Takže v pôvodnej šírke sme opravili vozovku. Lesné cesty pôvodne boli budované hlavne za účelom odvozu dreva, ale tým, že tieto lesy sú prímestské rekreačné lesy, teraz je tu hlavná rekreácia. Aj za tých pár minút, čo tu stojíme, vidíte, že prechádzajú okolo nás turisti, cyklisti. Samozrejme, že ak bude treba, použijeme tú cestu aj na odvoz dreva, ale není to priorita. Aktivistom sa nepáčilo ani to, že sa počas prác do vzácneho biotopu dostali Tatrovky, buldozéry a valce. Argumentujú tým, že ide o časť lesa, kde je možné pozorovať vzácneho bociana čierneho, srnky, daniele či muflóny. My sme kontaktovali ochranárov, kontaktovali sme štátnu ochranu prírody, takisto podnes sme poslali aj na štátnu inšpekciu životného prostredia. Viem, že aj ďalší ľudia, ďalší ochranári tie podnety posielajú. Obratíme sa aj na poslancov, aké je riešenie takejto veci, pretože toto vyzerá ako úplne nepochopenie rekreačnej funkcie lesoparku a veľké hulváctvo zo strany mestských lesov a boli by sme veľmi radi, aby v budúcnosti toto územie, táto pekná časť mestských lesov naozaj ostala zachovaná pre rekreáciu, šport v prírode a samotnú ochranu prírody. Práce trvali približne mesiac, pretože boli dva razy prerušené. Technika odišla, spočívalo to viac menej dovezenie toho kameniva, rozhrnutie grejdrom a zavalcovanie vibračným valcom. Aj ten grejder, aj valec boli také menšie stroje, čiže nenazýval by som to, že ťažké mechanizmy, lebo to boli z tých menších stavebných mechanizmov. Z toho, čo sme videli a z toho, čo nám ľudia posielajú stále nové a nové podnety, tak vyzerá to, že tam dovážajú Tatrovky drtený betón, kusy tehál, kameňa a v tom je zamontované železo, sklo, plasty. Ja sám osobne som tam proste videl kusy železa, ktoré trčali zo zeme. Posielajú nám fotky vodovodných trúbiek, ktoré sú tam zahrabané. Čiže naozaj to vyzerá, že
z toho betónu, čo drtia a navážajú, sa tam zaplietlo strašne veľa stavebného odpadu, čo je absolútne nevhodné pre toto územie. Vlastne vysypáva nie nejakým kamenivom, nejakým inertným, proste bezproblémovým materiálom, ale teda je tam naozaj vyvezený stavebný odpad, kusy plastov, skla, trubiek rôznych kovových, ktoré môžu byť jednak nebezpečné aj pre ľudí, cyklistov, ktorí tadiaľ prechádzajú, a druhak vlastne z tejto cesty to bude splavované do potoka Vidrica, ktorý je vlastne v bezprostrednej blízkosti, a pri akejkoľvek zrážkach, akejkoľvek činnosti vlastne to pôjde do toho potoka, kde vlastne máme chránené druhy živočíchov, rastlín, a je vlastne podľa mňa úplne nelogické a nesprávne takýmto spôsobom vlastne v lesopárku, ktorý by mal skôr slúžiť nejakej teda ochrane životného prostredia, aby takéto niečo proste sa takýmto spôsobom budovalo. Na cestu bol použitý kameň, žula. Tá žula bola získaná niekde pri výkope nejakej stavebnej činnosti. Následne bola upravená v drtiacom a trediacom zariadení. To bol ako základ. A ten povrch definitívny bol použitý taký jemná frakcia kameňa dovezená z Rohožníka. Mestské lesy zároveň priznali, že pre nepozornosť pracovníka sa tam omylom dostala aj časť nevytriedeného stavebného odpadu, nešlo však o zámer. Problém si podľa Rudolfa Ivičiča i hneď všimli a cestu od odpadu vyčistili. Za mestské lesy sa postavil aj magistrát. Mesto uviedlo, že lesné nespevnené cesty, krajnice ciest a odstavné plochy v Bratislavskom lesoparku sa opravujú v rámci plánu oprav na rok 2017 z rozpočtu mestských lesov. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava. We'll be right back.